Pekne, pán predsedajúci. Chcel som ešte predtým zareagovať, ale tak teraz v krátkosti. Pán Hlina, keď zareagujem trocha na vás, tak musím reagovať, ako bolo to pekné stand-up vystúpenie, ale patria skôr do večerných hodín, ako sem do tohto pléna. Keď si uvedomíte, že čo za 3,5 roka tu spravila predchádzajúca vláda a vy sa tu bavíte o 5 centoch za mesiac, že to bol taký skok, alebo ako megaskok, ako vy vravíte, že nám gratulujete, ako sme to spravili, no tak keď by to bolo nasledujúcich 12 mesiacov, že tie vaše vajcia, ako ste to spomenuli, každý mesiac pôjde o 5 centov cena vajec dole, tak sme zhruba na 60 centoch, tak bodaj by ste mali pravdu. Ja ale fandím tejto vláde a verím, že tie vajcia pôjdu o každý mesiac o 5 centov dole, čiže možno na konci roka tie vajcia a ďalšie potraviny budú tak, ako sme si to prijali. Len sa to žiaľ Bohu nedá za mesiac. Vy chcete robiť, aby sme my spravili a napravili všetky vaše chyby, alebo nie že vaše, ale predchádzajúce vlády, to, čo ste tu napáchali za 3,5 roka.